Bratislava 11. apríla 2011. V hoteli Gate One prebieha slávnostné vyhlásenie štúdiou najlepšieho tuzemského zamestnávateľa Best Employer Slovensko. V poradí už 7. ročník štúdie organizuje E.ON Hewitt, jedna z najväčších svetových poradenských spoločností v oblasti riadenia ľudských zdrojov. Na prvom mieste v kategórii veľké spoločnosti sa umiestnila spoločnosť Allianz Slovenská poisťovňa, ktorá sa zaoberá finančnými službami. Druhé miesto obsadila výroba a distribúcia piva Sladu Heineken Slovensko. Trojku uzatvára spoločnosť Vion, akciová spoločnosť, ktorá sa zaoberá stavebno-obchodnou činnosťou. Prvé miesto v kategórii malé a stredné spoločnosti získala spoločnosť zaoberajúca sa tabakovým priemyslom Philip Morris Slovakia. Druhé miesto získala spoločnosť Banchem zaoberajúca sa výrobou a predajom čistiacich a dezinfekčných prostriedkov. Tretie miesto v kategórii malé a stredné spoločnosti získala spoločnosť zaoberajúca sa výrobou odliatkov Medecocast SRO. Uršuli Banákovej, konateľky spoločnosti Banchem, sme sa opýtali, ako vníma toto ocenenie. V prvom rade my sme vedeli, že máme dobrých ľudí. Aj to sme vedeli, že ich máme motivovaných. Možno, že sme si nemysleli, že až na toľko, ale zasa je to veľmi príjemný pocit to vedieť a mať to aj potvrdenie, tak oficiálne potvrdené, že tí naši ľudia sú dobrí, ale úplne najviac to pre mňa znamená to, že v podstate táto cena alebo toto ocenenie nepatrí nám ako majiteľom alebo konateľom spoločnosti, ale ja by som to povedala všetkým tým, ktorí v tej spoločnosti sú zamestnaní a s ktorými spolupracujeme. Informácie o štúdii Best Employers Slovensko nám poskytla Ivana Vandlíčková zo spoločnosti E.ON Hewitt. Do našej každoročnej štúdie sa môžu prihlásiť ako slovenské, tak aj zahraničné firmy. Tento rok sa nám prihlásilo 48 firiem a z toho 44 spoločností splnilo všetky požiadavky pre zaradenie do rebríčku. Tieto spoločnosti sme rozdelili do dvoch kategórií. Do veľkých, to znamená, že tieto firmy mali nad 250 zamestnancov a druhou kategóriou bola kategória malých a stredných firiem. To znamená, že tieto firmy mali od 50 do 250 zamestnancov. Firmy, ktoré sa prihlasujú, musia splniť dve kritériá účasti a to, že majú minimálne 50 zamestnancov a minimálne pôsobia na slovenskom trhu 2 roky. Máme veľkú radosť z toho, že záujem spoločnosti prihlasovať sa do našej štúdie rastie a to samozrejme svedčí o tom, že spoločnosti na Slovensku sa snažia starať o svojich zamestnancov a dbajú na motivovanosť ľudí. Výsledky tohtoročnej štúdie na Slovensku vychádzajú z názorov 7400 zamestnancov. Spoločnosť E.ON Hewitt organizuje súťaž o najlepšieho zamestnávateľa po celom svete, čo ponúka zaujímavé porovnanie v oblasti ľudských zdrojov naprieč kontinentmi, vrátane najbližších susedov Slovenskej republiky. V minulom roku sa prieskumu v stredoeurópskom regióne zúčastnilo viac ako 600 spoločností, ktoré reprezentovali názory takmer 120 000 zamestnancov a 3 000 zástupcov vrcholového vedenia.